Dneska nás čaká duel proti Dunajskej Strede, no a ja vás pozývam na tento zápas. Daniel bude končiť v Spartaku a preto tento zápas bude venovaný jemu. Vlastne už hral jeden zápas za Skalicu a tam aj prestupuje. Tento zápas proste musíme vyhrať, aby sme mali prvé miesto. Nie je isté, ale aspoň si ho viacej uistíme. Bude to veľmi dôležitý zápas pre Trnavu a dúfam, že ju teda vyhráme. Bude skvelá atmosféra na štadióne Andreja Malatinského. Dunajská dúfam tiež bude robiť dobrú atmosféru, teda keď veľkí fanúšici vôbec prídu. Uvidíme, či sa zadarí. Trnava, keby vyhral ďalší zápas v rade, bolo by to super. Aj proti Nitre, tam moc nepredvídal dobrý výkon, ale to si rozberieme až v ďalšom videu. No, jak som už hovoril, je to veľmi dôležitý zápas a musíme mať šancu určite na výhru a keď chceme si aspoň trochu uistiť to prvé miesto, tak potrebujeme vyhrať tento duel proti Dunajskej Strede. Bude to veľmi ťažké, viem, ale proste potrebujeme vašu podporu, takže príďte na štadión Andreja Malatinského o 19:00 a uvidíme, kto vyhrá tento duel. Nezabudnite dať like a odber a zdieľajte toto video.